Ďaleko technika. Skúsiť? A sú normálne čip? Dajú do hlavy? Čip na rameno alebo na čelo. Vymyslia pandémiu dáku celosvetovú, že každý sa musí dať štiepiť proti tomu. A potom bude doserkáš normálne čip, 16-ciferné číslo, čip a staví ťa zadmera všade, u satelitu, kde si čo, všetko u tebe budú vedieť, všetko. Áno, hej? To je diabolské číslo, rozumieš, 666. No, tak to... No tak to si už diablom budeš akurát, po úlohou diabla, chápeš? To bude mať číslo, čip pod kožu. Ako každý bude mať svoj, hej, taký čip a... Jasne, to nie je to. Nie. To naozaj, lebo to bujú na internete všade. Na internete bujú? Ale no, hej? Všade, a o tomto tam nie je nič. To prvý raz ja počujem o tom. No, tak sa klikni si na internete, dáš tako, uvidíš. Hej? No, ja čo? Ba, to ja som v piči z toho. No. Fakt? No, ale ty detailne som mladý. A to kto Amerika chce zaviesť? Amerika? Amerika, Hej? a Európska únia. Do piči. A Európska únia, lebo Európska únia je tak isté už ako Amerika. Čipy, hej? Áno, čipy. No, boh. Na telo. Nebude občiansky, nič. Má čip ako trestaný. Číslo, 16 ciferné. Ako boli 5 strakov. Ako Židia do piči. No ako to jedno, Židia, nejaký boli 5 strakov, rozumiem. Toto treba, toto nevie byť. Mladí ľudia to vôbec nevedia. Oni sa ženú, ako ty napríklad si mladý, nezadielatí. Ale nikde neinformuje, lebo vás klamú vás. Klamú vás. Vidíš, vytvoril sa takedy o tom, takým, čo dačo vedia, o vyššie ti povedia. Preto tá doba už je tu. Ja som z toho v piči, naozaj doba. A už budeš ako trestaný. Databáza veľká je v Bruseli, veľký počítač a tam bude každý človek z Európskej únie tam zakotovaný. A všetko budú o tebe vedieť, lebo keď ti dajú čipa, ak si ho dáš. Každý pohyb, hej? Všetko proste. To, čo máš rád, koľko, no všetko proste, po každý číslo sa bude niečo skrývať, rozumieš ma? Lebo všetko bude... Viem, čo myslíte, hej, ako rozumiem, ale to, že by to naozaj ako... Hej? A tak si mladý, do Parma, kde žiješ? Utopii, kde žiješ? Čipy. A čo chcú? Čo chce Amerika, Európska únia? Toto, no ja. No. To treba Rusov, aby to vyjebali raketami. Toto si zapamätaj. A viem, ty si múdry človek, múdry chápeš. A ja nie som debil. Uvidíš. Ale to... Sleduj to, tie kroky k tomu. Ak to bude spieť, uvidíš. A vráťme sa pravdu. Tak tomu. To je, už tam, to je plánované už niekoľko, možno 300 rokov. Ale? Tak, no ja, slobodnú raje vznikli, iluminácie, všetci. To je plánované dávno. Dobro a zlo. Ešte raz? Rozumiem. Aj to existuje. Jasné. A teraz je to boj, posledný boj. Si myslíš, že som taký, nie som fanatik. Nie, to boha ja iba... Ja sa iba zamýšľam nad tým borazými kokočinami to. Zaujímavé one, no. Veľmi zaujímavé. Taký Aštar Šeran do piči príde, nie? Z neba. Alebo kto taký kokoč? Islamistí, to nie je náhoda, že Islám už valcuje Európu. To nie je náhoda. To je plánované. Lebo sa zničiť kresťanstvo, musel zničiť. A uvidíš, ako budú zaukazovať s nami islamisti, Mohamedani. Budeme žrať baraninu. Nič, nás proste na to, ako sa zaš... Alebo obnovia, alebo že by obnovili koncentráky a najebu nás do koncentrákov. Čiže? Aj to, pracovné tábory, aj to bude. A budeš len za Austráliu. Idem pozrieť, ak hrá, dobre, na automate.
No. To naozaj? A skолько píš? No, víš. Perché sono marina, non si devono. Te prendiamo su questo e poi arrivato. Dobre, keď sa im darilo, no. No, i gel dure. Hej. Taký celofán môže byť, no ale čo je? Ale vonka je, a tam veľký dym je. Čo sa chytilo? Vývod onej. Papier je do neho. Oče, koja sam? Nasilje. Oj, nekada pa nema bušok. Ja sam zacitim. A sad je... Oj. Oni po bolesti žeraví, čo som dávala von. Vonku fajnovať, keďže ideš. Sa budú stiahovať vonka, čo? Hej, Čo? to môžem vyročiť. Čo? Normálne sem koho mi rozpadil. Koš? Hej. Pozor, daj ho do snehu. Hej, do snehu, aby nedali tam do snehu, aby sa dá chytil. Už je dobre, že dávame vonku. Spalíte veľa, že? To je katastrofa, Jarko. Tu je zima po nám. Skalina. To bolo stále. Moja. Prečo sú Vyšla vyberať? najprv 200 korony od firieb, keď sme robili výplaty na ruku. Nikoho sa nikto nepýtal, už dali na účet. To je prv. Potom karty tieto, akože si môžeš vybrať staré. Kreditky. Kreditky, to tiež sú Marina. Hej. To tiež krok tomu, Bude vyplatené, ja neviem. krok tomu. A aby sa schválili, to sú Marina. Hej, hej. Potom príde Hara Vešo, zrušenie peniazy. Okrem kreditky a číslo. Aha. A Boh zná, čo bude. No, možno, že Nezamýšľajme sa nad tým, nechajme sa prekvapiť. tomu už až nedospejú, ale ja si myslím, že lebo teraz je doba, leží, sa vyvíja. Dobre, moja. Nejaká skôr, to budeš Čo? pomáhať, Hej, tak choď mi one. Choď mi pýtať, že už ničko ten papier, ty nejdeš tam.